Niektoré ostanem, je to jedno. Záhumne. Ja sa tiež prejdem. Nie je to jedno. Ale my si bereme Romana, hello. Verejné prospešné služby mesta Liptovský Mikuláš, ktoré v našej obci vykonávajú zber separovaného odpadu, požiadali obec Pribilina o spoluprácu pri distribúcii týchto vriec na separovaný zber. Takže som oslovila pána doktora Králika a dohodli sme sa, že v deň referenda je taká vhodná chvíľa na to, aby sme spoločnými silami obehali všetky domácnosti a rozdali sme im tieto vrecia. Verejnoprospešné služby nám predbežne prislúbili, že začnú vykonávať zber už v priebehu mesiaca februára. Zatiaľ nemáme presnejšie informácie, ale už je potrebné, aby občania tieto vrecia mali doma a aby do nich už zbierali odpad. Občania obce Pribilina už dostali do schránok informáciu o tom, ako bude prebiehať vrecový zber odpadu. Do žltých vriec sa budú zbierať plasty, tetrapaky a kovové obaly. Teda to isté, čo sme už zvyknutí vhádzovať do žltých kontajnerov. Predbežne vyzerá to tak, že vrecový zber plastov sa bude vykonávať raz do mesiaca. Do modrých vriec sa bude zbierať papier. Čistý suchý papier, noviny, časopisy, kartóny. Nepatrí tam nič znečistené ani mokré. Papier by sa mal zbierať raz za 3 mesiace. Takže je sobota 21. januára a my vyrážame do ulic a ideme roznášať vrecia do domácnosti. Ja ide s nami? Dominikom? Daj, ja mu podam, hej. Tu sa trieť, tu sa trieť.